ďalšia pesnička. Trošku sa rozhýbeme a opäť zapotíme a zaposlíme brúško, nohy od seba, ale sa naťahuješ do pravej, do ľavej strany. A poď. Raz. Dva. A nechaj nech hlava spadne. Poriadne zapojené brúško, stiahne aktívne. Poriadne padni a ideme aj hrudník, otvárať. Nádych, výdych do kolien. Nádych, ruky na nohami, zase do kolien. Nádych, výdych. Zapoj hrudník, rozhýb ten hrudník. A pozor, pôjde zmena, budeme sa modliť za krásne tela. Dole do kolien, hrudník nohám. A ešte. Brucho stále aktívne. Náber. A pozor, pôjdeme refrén. A čaká nás zelenka. A raz, hrudník. A stále. Veľké kolečko. Druhá. Hrudník, stále tá kolečka. Raz, dva, hop. A. Pozor, poriadne tak ohľa. Malé, veľké. Druhá strana. Hrudník, pánec. A. Malé, veľké. Poriadne sa. A. Od začiatku. Brucho aktívne. Poriadne sa natiahni do strany. Niekedy si tam a pozor, sa otváraš hrudník, ideš do kolien. Nádych, výdych. Ruky na hlavu, výdych. Nádych, výdych. Poriadne, otvor. Nádych. A zase modlíme sa za krásne telo. Dole. Raz. Poriadne dole, brucho stále aktívne. Celé to držíš cez kor. A pozor, refrén. Užij si to. Malé kolečko, veľké. Druhá strana. Poriadne. A kolečka. Raz, dva. Hop. A. Poriadne. Kolečko. Veľké. Telo. Vonka. Hrudník, pánec. A pozor, ruky. Malé. Veľké. Dotkni sa. A on to pomôže. Prenašaj váhu. Chytaj zlaté jablčko. Ešte zimom riavky. A hrudník otváraj. Výdych. Nádych, ruky nad hlavu. Nádych. Hrudník. Dopredu, zakúvať. Dopredu, zakúvať. A pozor. Refrén. A ruky. Hop. Veľký. Touch yourself. Druhá. A ruka. Veľká. Hop. Ešte. Hrudník stále. Malé. Veľké. Hop. Brucho stále zatnuté. Malé. Veľké. Hop. Good. Dobre, nie?